Ahojte, takže my sme v Starbuckse však. Áno, majú tu veľmi dobrý bubble tea. Áno, taký bubble tea, taký rúžový. Toto tu ukradneme. Dobrý deň, my chceme ten druhý rúžový. Tento rúžový. Áno, ten rúžový, krásny. OK, bude to 2,50 €. Ale my tu nemáme peniaze. To nám musíte dať zadarmo, však my sa musíme páčiť chalanom. My máme priveľa práce. Prepačte, ale to nejde. No tak to máte smolu, my odchádzame, tak čaute. Dovidenia, teda nie dovidenia, ja sa vám ani nepozdravím, choďte preč. Ja sa nebudem vám zdraviť, ja som na to príliš slej. Áno, my sme slej. Aha, dobre, tak to vráťte. Nie. No dovolte, ako sa s nami rozprávate. Vy nám nemôžete rozkazovať. Zákazník má vždycky pravdu a toto je zadarmo. Aha, OK. Takže teraz ideme do Primarku, tu majú nejakú novú edíciu oblečenia. Oh my god. Tešíme sa, budem v tých oblečeniach tak páčiť chalanom, že odpadnú. Tak, ja budem také Pozrite sa, tu majú taký skincare. Aha, bude mať taký krásny plek, že všetci chalani budú na mňa kúkať. Jaj, to bude super. Oh my god, toto si musím kúpiť. Dobrý deň. Dobrý deň, chcete niečo? Jasné. Áno. Pozrite sa na moje vlasy, aké ich mám krásne. Áno, my sem budeme chodiť každý deň, aby ste si ich mohol obzrieť. Pozrite sa na našu krásnu hebku. Mňa to vôbec nezaujíma. Čože? Ty čo si uvedal? Prosíte si niečo, vlastne? Jasné, my chceme všetko. Tento skincare. Zaplatíte nám to, aby ste boli taký gentleman. A vyzerám na to, že by som chcel. Taký gentleman. Mňa to nezaujíma. Vy si to musíte sami kúpiť. Ale nie, to by bolo od vás také hrdinské. Áno, mohli by ste byť hrdina si predstaviť. Prečo by som mal platiť niekomu, koho vôbec nepoznám? Lebo my sme také pekné. My sme také No, you're ugly krásne. as Čo? Ako si to dovoluješ? Aký debil škaredý. Vidíš, aký je škaredý? On nám povedal, že sme škaredé, že to nezaujíma, ideme preč. On nám nechce nič kúpiť, ja už sem nikdy nejdem. Do tohoto sprostého Primarku. Aspoň si niečo OK, prepáčte, a bude to vôbec niečo? Ty choď preč! S nami sa nerozprávaj! Idem preč. Dobrý deň, ja som tu bola vymenená. To je super. Poprosíte si niečo? Nie, my nič nechceme. Ja vám odporúčim niečo, mne najviac na pleť pomohli tieto tu krémiky, tuto tu, poďte sem. Hej, kam ste odišli? Vy kam ste odišli? Jaj, prepáčte, to je mňa. Čo oni tu robia? Oni sú v pohode? Čo tam teda chcete odporúčiť? Toto tu jablkový set. So Jablkový. citrónom, myslím. Tam sú červíky, či čo? Nie, to je taká super skincare, ktorá voní jak jablka. Je to super, mne to tak pomohlo a úplne sa cítim. No takže toto tu jablkové, akože je to úplne Sigma Alpha a musíte si to fakt, lebo budeš mať 6, 7, akože pleť, úplne že top. In this generation, Z. Čo? Ja vám nerozumiem, ja som taká slej, že neviem po anglicky. Jaj, prepáčte. No proste si to kúpte. No dobre, keď myslíte, že budeme mať 6-7 pleť, čo ty na to? Asi, hej. On nám zlomil srdce. 6, 7. Tak môžete ísť v kase.
OK, tak naskenujem vám to. OK, bude to stať 67 eur. OK, zaplatím mobilu. Počkaj, 67. 6, 7. OK, platba bola prijatá. Dobre, ďakujeme a môžete už odísť. Najradšej odtiaľ to odídem už hneď. Hej, ty čo tu robíš? Ty si nám zlomil srdce, choď preč. Áno, preč, prepáčte, dámy. Odíď a prestaň sa rehotať. Odíď. A prepáčte, čo som na vás spravil. Vy ste nám nechceli zaplatiť tovar. Ja si to už vôbec nepamätám. Všetci ahojte, už sme z Alparku preč a kúpili sme si takýto Starbucks, takýto jahodový, vidíte. A ešte sme si kúpili takéto jablkové nejaké. Nám to odporúčila taká predávačka, ona hovorila, že budeme mať potom Sixelon pleť, taká Sigma Alpha. Takže ideme vám to ukázať, takže toto je také nalička, také jablkové, no. Potom nejaké takéto labela tam sú. A ešte tu je takéto pod oči. Wow. A potom ešte vám chceme povedať náš tragický story time. Môžeš začať? My sme boli v primárku a tam taký ujo pekný nám nechcel kúpiť veci. Viete, aké je to tragické? My sme začali plakať. A on potom sa nám začal smiať. Také tragické. Ja budem plakať. Neplač, neboj sa. To bude dobré. Už tam nikdy do toho Primarku nejdeme. Ale môžeme ísť, keď tam nebude on. Dobre, tak ahojte. A tam nás budete lutovať. Nejako mení. Ale nie sú také sprosté. Ty čo tu robíš? Ako nemala si tam byť zavretá v tej pivnici? Dobre vedieť. Ty jak sa so mnou rozprávaš? Ty jak sa rozprávaš so svojou matkou? Prepáč, že som zabudla. Tak choď okamžite do tej pivnice a prestaň sa rehotať na tých dvoch anielikoch.